Čaute, Itália! Na dnes som si pre vás prechystal novú kolekciu. Pozrite sa, nádherná košela Dixie. Takto je robená, spredu je kratšia a vidíte, zozadu je takto dlhšia. Krásny model, zapínanie, tuto má vačok, úplne pasíkavá, bežová, nádherný model. Máme ju potom ešte aj v bledučko modré, aby ste si mohli všimnúť. Takže dve farby, úplne brutálne, nádherné, nájdete na našom e-shope. A potom som si pre vás prechystal, pozrite, univerzálna veľkosť, krásna bavlna mikina, tuto s takou čerešničkou, úplne brutálna, zozadu predĺžená, spredu trošku kratšia, nádherná farba, ľahko kombinovateľná úplne ku všetkému. A potom som si pre vás prichystal túto brutálnu sa nám doskladniť vesty, k tomu nohavice, brutálny, krásny model ako komplet. Nájdete na našom e-shope alebo u nás v kamennej predajni v Žiline. Takže čaute!